Tieto 5 typov žien starne rýchlejšie ako ostatné. Skontrolujte sa. Prvý typ je žena, ktorá sa málo hýbe. Bez pohybu sa krv spomaľuje, pleť nedostáva dosť kyslíka, látková premena sa spomaľuje a vrásky sa objavia skôr. Druhý typ je ustráchaná žena. Chronický stres rozbíja kolagén a tvár doslova klesá. Tretí typ je prchká žena. Hormóny hnevu zužujú cievy a zhoršujú výživu pokožky. Štvrtý typ je žena, ktorá pije málo vody. Bunky sa odvodnia, pleť stráca pružnosť a pôsobí matne. Piatý typ je žena, ktorá spí menej ako 6 hodín. V noci sa tvoria rastové hormóny a kolagén, ktorý zodpovedá za mladosť. Nedostatok spánku starí viac než cukor a slnko. Všetky tieto návyky rozkladajú kolagén a pleť stráca hustotu dvakrát rýchlejšie. V centre Bolotova vám odporúčame užívať kolagén od Bolotova. Je to morský kolagén s vysokou vstrebateľnosťou. V jednej dávke je 10 000 mg peptidov plus zinok a meď, ktoré podporujú tvorbu vlastného kolagénu. Už po 10 dňoch je pleť hustejšia a hydratovanejšia a po jednom mesiaci sa vyhladzujú vrásky, spevňujú sa vlasy a nechty. Pripravil som pre vás úplné informácie. Napíšte v komentári slovo kolagén a ja vám pošlem všetky informácie.